Dobrovoľní hasiči od Belánskych zorganizovali poprvýkrát súťaž pre okolité zbory. Na 0. ročník, ktorý sa uskutočnil 22. júla na futbalovom ihrisku, sa prihlásilo 8 družstiev, z toho jedno ženské. Vzhľadom k tomu, že dneska prebieha IKHL v Hrašnom, tak mysleli sme, že bude málo mužstiev, ale v podstate sme spokojní s počtom, ktorý zavítal ku nám. My vlastne sme robili asi 16 rokov futbalové turnaje. No a tak sme si povedali, že už asi by bol čas na nejakú zmenu a vzhľadom k tomu, že sme hasiči, tak vlastne spraviť nejakú pohárovú súťaž v hasičskom športe. Dobrovoľný hasičský zbor u Belánskych stmeluje ľudí, pretože v podstate sa zhromažďujeme a tým pádom vlastne ten život u tých Belánskych funguje na takej akejsi inej báze, ako keby každý mal na svojom písečku, ja to poviem na rovinu. Čiže tá partia je tu dobrá a šlape to. Ja sa tomu venujem od 15 rokov a tento šport nás strašne baví. A je to pre túto dedinku, by som povedal, také zlučujúce. A preto aj robíme túto súťaž. Naša partia sa dávala strašne dlho dokopy. Bolo to veľmi náročné. Trvalo to niekoľko rokov. Musí to človeka baviť, keď ho to nebaví, tak nikoho nenanúti trhu. Najkrajšie je na tom ten vydarený útok, tá nervozita vám potom opadne a jak už je nastriekali ten správny čas, tak je to super. Ja som vlastne hasič od mladá, takisto kedysi sme fungovali ako mladí hasiči. Je tu partia mladých chalanov, ktorí vlastne chcú aj v tom hasičskom športe niečo dosiahnuť. Bez zanietených ľudí jednoducho to nejde. Okolo mňa je veľa ďalších ľudí, ktorí nezištne pomáhajú pri organizácii nielen tohoto podujatia. Členov náš dobrovoľný požiarny zbor má 50. Robíme v podstate vzhľadom k tomu, že u Blánskych miestnej časti vlastne sme jediní, ktorí nejakým spôsobom fungujú, tak sa snažíme zastrešovať rôzne akcie. Tak ako i okolité zbory, i hasiči u Belánskych oceňujú podporu od mesta. Či to je o materiále, pretože to je dosť drahá záležitosť, takže sa snažíme zabezpečiť. No a oni sa nám odvďačujú tým, že vlastne skúšajú spraviť dobré časy, chodia na rôzne súťaže na druhý rok, by chceli už aj tú IKHL-ku absolvovať kompletnú. Čo sa týka tohoto podujatia, som príjemne prekvapený. Vzhľadom k tomu, že sme neposlali žiadne pozvánky, tak prišlo predsa na môj vkus celkom fajn družstiev, takže zatiaľ to funguje celkom dobre. Sedemčlenné družstva absolvovali dve kola na trati dlhej 70 metrov. Každý člen má svoje zadelenie v týme. Košár, spojár, strojník, béčkár, rozdeľovač a dvaja prúdari. Štartuje sa v rôznych podmienkach, buď na fotobunku, alebo na pištole, akože na zvukovú sirénu. Musia sa od štartu dostať k základni, kde si musia pospájať všetky hadice. Potom prúdari sa rozbehnú smerom k terčom, aj rozdeľovač a béčkár vybehnú. Takisto koš a spoj idú do kade, aby nabrali vodu. A musia nastriekať čo najlepší čas. Toto sú sklopné terče, toto nie sú náplňacie terče, takže tam musí zasiahnuť stred a vtedy v podstate sa ukončí čas. Víťaz sa určí najrychlejší čas z tých dvoch kôl, ktorý sa vyhodnotí. A vždycky do úvahy sa bere v tom danom kole ten horší čas, ktorý má horší prúdar, tak ten sa bere ako výsledný a od toho sa odvíja aj výsledok. My sme dobrovoľný hasičský zbor z Polianky, to je dedinka hneď vedľa Myjavy. Máme asi tak 38 členov, starších aj mladších. A chodíme na súťaže. Sme zaradení v B kategórii. Robíme aj iné veci, akože na Polianke robíme zber železa, akože robíme pre obec niečo, nejaké akcie robíme, detský deň robíme, majlez robíme vždy v máji. Snažíme sa aj okrem hasičstva niečo robiť ďalej. No. Je to aj zábava, aj vyplnenie nejakého voľného času. My sme hasiči DHZ do Brestovec. Každý týždeň sa stretávame na tréningoch, trénujeme na súťaže. Okrem súťaží pomáhame aj v obci pri spoločných akciách. Takisto pomáhame aj pri živelných katastrofách, ako sú povodne, búrky a podobne, keď sú spadnuté stromy. Určite by som doporučil tento šport každému, pretože je to odreagovanie od bežného života. Vieme sa zabaviť ako partia,
sú zbore, je nás 15 mladých chalanov, ktorí trénujeme pravidelne. Stretávame sa, zabávame sa a takisto chodíme aj spolu na rôzne zábavy. Takisto je to o mnoho lepšie ako doma sedieť za počítačom a bavíme sa. Po absolvovaní dvoch kôl organizátori ocenili najlepšie družstvá. Na treťom mieste skončili muži DHZ Bučkovec, druhá priečka patrí Vrbovciam a víťazom 0. ročníka sa stali domáci hasiči od Belánskych. Časom 16.75, nech sa páči. Keďže ženy mali zastúpenie iba v jednom družstve, víťazkami sa stali hasičky z Vrboviec. A je nás približne vlastne nejakých 7 až 9 bab, sa striedame, že na tých rôznych postoch. U nás to už fungovalo, ja som o tom dlho nevedela. Až potom zrazu mi jedna baba vlastne vypadla, že či nepôjdem vyskúšať, to bolo úplne náhodou. A tak ma to chytilo a som vlastne zavolala moje kamarátky, čo ja som ich poznala a pomaly sme sa takto poskladali, čo sme teraz vlastne. Trénujeme už nejaké 2-3 roky v tomto zložení. Pomaly sa vlastne pridávajú niektoré baby, že si tak lákame, alebo že z dorastu, alebo teda z detí už ich zaučame ku nám dospelým ženám. A tento rok sme sa vlastne zúčastili okresnej, kde sme zvíťazili a bol postupový rok, takže sme vlastne postúpili na krajské kolo a na danom krajskom kole sme vlastne zvíťazili krásne tretie miesto, takže to bol taký pre nás asi zatiaľ najväčší úspech, jak sme vlastne poskladané. A chodevame takto sem tam vlastne na tieto rôzne súťaže, sa podporujeme kvázi takto tie amatérsky šport a je to len pre zábavu. Robíme to, lebo nás to baví, alebo si chceme užiť, zašportovať jedenkrát týždenne nejaký tréning, že sa stretneme potom večer, keď tak si zajedeme na jedno, že sa proste porozprávame. Je to také super. Máme tu vlastne areál, ktorom máme vybudované či detské ihrisko, ale aj vonkajšie posedenie vlastne. A či to je pri pive, pri muzike, takže asi tak momentálne to funguje teraz ako stánok občerstvenia. Robíme guláš, grilované kurence, ranolky a tak ďalej. Čiže snažíme sa vlastne tých ľudí, čo prídu na túto súťaž, aby sa cítili dobre a spokojne. A hlavná myšlienka je stretávať sa, utužovať dobré vzťahy. Jednoducho takto musí fungovať, bez toho to je.